Toto je EP, orálna aktivita. Na tento podmas mi chýba text. Ak sa ti nepáči pesnička, môžeš mi ho zjesť. Vedľajšie účinky nevnímáš, konzumuješ všetko čo chceš. Nad tým či to je správne neuvažuješ. Je to správna voľba, áno alebo nie. To čo teraz počúvaš spochybňuje tvoje chovanie. No zabavne do rimov zložené, plynule to zo mňa ide. More reflexie, obrovská vlna slov je ešte predo mnou. Veziem sa na nej, hovorím tomu vlna snov. Život je nevyspytateľný, riadi sa náhodou. Zhodou náhod viem hodnotu vašich životov. Pohyb je život, tak sa pohybuj. Ak je to úplne zlé, tak sa smej. Keď je to dobré, daj ruky hore a hýb sa po vlnách ako more. Reflexie, trochu sa uvoľni, nie si vo vojne, nebuď v pozore. Tu sú všetci na jednej vlne. Zvuky a kapela, frekvencie, môj hlas doplňujú orálne perkusie.